Shang Cup ovládol tretíkrát za sebou Galacticos. Premiérovo si v rámci podujatia zahrali aj talentovaní futbalisti. Krásno nad Kysucou bolo v sobotu 2. júla dejiskom u 6. dielu stále obľúbenejšieho turnaja Shang Cup. O trofej bojovalo na multifunkčnom ihrisku 9 družstiev rozdelených do dvoch skupín. Sieťou skupín sa nepodarilo prejsť len družstvu Vyhasnuté hviezdy. Ostatné celky prešli do štvrtfinále, kde sa viac menej začínal nový turnaj. Debakel, Galacticos a turisti šli poľahky ďalej. V zápase slovenský Orloj versus nabité pušky sa v riadnom hracom čase nerozhodlo a duel tak dospel do rozstrelu. Viac šťastia v ňom mali nabité pušky, ktoré tak prenikli do finále. Debakel a Galacticos, ktorí sa stretli už v skupine, prešli ako nôž maslom aj semifinálovými duelmi. Debakel vyhral 7-3, Galacticos nadelil svojmu súperovi desiatku. A tak si o trofej zahrali družstvá, ktoré predtým bojovali proti sebe aj v skupine. Galacticos, ktorý bojoval o hat-trick, vrátil svojmu súperovi požičané. Vyhral suverénne 9-2 a stal sa tak víťazom 6. ročníka Shang Cupu. Obrovskú radosť víťazstva, ale aj putovného pohára mali aj hlavní organizátori podujatia Marian Sikora a Peter Kršiak, ktorí sú zároveň manažérmi týmu Galacticos. A práve táto dvojica posunula Shang Cup 2016 zase o krôčik ďalej. Veď súčasťou celodenného turnaja bol aj turnaj prípraviek, ktorý sa hral na hlavnom ihrisku, je Tatran Krasno nad Kysucou. V jednotlivých dueloch si zmerali sily dve mužstva Krasna, Celok Petrovic a Nesluše. Súboj hostí sa skončil v prospech Nesluše s výsledkom 6-5. Krasňanské celky následne zdolali Neslušu i Petrovice 3-1 a ďalší súboj Krasna s Neslušou rozhodli až penalty. Úspešnejší v ňom boli domáci borci. Najlepší hráč za Petrovice, Kristián Bujo. Najlepší hráč za Petrovice, Lešina Juru. Samozrejme, Petrovice, Kristián Bujo. Ďalej ideme opäť najlepší hráč Roderick. Poď. Mám to dosť napísané. Roderick Špiriak. A najlepší strelec za Neslušu, Mário Jantoši. Thank you.
Výsledky Šenkapu. Štvrťfinále. Dorast versus Debakel s výsledkom 2-13. Drink Team versus Galacticos s výsledkom 2-9. Turisti versus tenisti s výsledkom 10-2. Nabité pušky versus Slovenský Orloj, výsledok 3-3. Na pokutové kopy 4-3. Semifinále. Debakel versus turisti s výsledkom 7-3. Galacticos versus nabité pušky s výsledkom 10-2. O tretie miesto turisti versus nabité pušky. Výsledok 8-2. V finále Galacticos Debakel s výsledkom 9-2. Individuálne ocenenia. Najlepším hráčom sa stal hráč víťazného mužstva Galacticos Branislav Macura. Cena je tvoja. Ďalším ocenením individuálnym hráčom je najlepším brankárom je brankár porazeného finalistu Miroslav Galganek. Gratulujem. Najlepším strelcom je hráč víťazného mužstva Galacticos Boris Kopasek. Gratulujem. Na treťom mieste sa umiestnili klubu turisti. Na druhom mieste porazený finalista je mužstvo Debakel. Gratulujem. Neviem, do ktorého sa dívať, vieš? Rozdneli fanfári pre víťaza turnaja Šenkap 2016, ktorým sa stalo mužstvo Galacticos. Trojnásobný víťaz za sebou a putovný pohár, ktorý tretíkrát dostal a ostáva. Počkaj. Dobre, dobre.
Moment, Rudko, moment. My sme dostali. Máš? Ja som čempión. Nič, nestrávaš te. Nič, ja som čempión. Rok čo rok tento turnaj získava na kvalite s tým, že posledných ročníkov už sa tu zúčastňujú nielen hráči z Krasna, ale aj zo širšieho okolia. Myslím si, že teraz medzi prestávkami je to vyplnené i pre hráčov, ktorí hrajú v súťažný fotbal, vyskúšajú si svoju kondíciu, ale aj techniku a dúfam, že tento turnaj bude pokračovať ďalšími ročníkmi. Ja som rád, že keď sme pred 7 rokmi toto ihrisko viacúčelové otvorili, že je využívané nielen deťmi, ale aj cez týždeň, ale aj cez víkendy usporiadanie takýchto turnajov a verím, že aj keď je zázemie veľmi dobré na tribúny, v šatniach, majú sa kde prezliecť, majú tu na občerstvenie priestor, že budú tento športový stánok čoraz viacej využívať a keď dostávame aj veľké umelé ihrisko, že tu budú veľké turnaje aj mústiev, ktoré sú z celého okresu Kysuce.